Čaute ľudia, vítajte pri ďalšom videu. V tomto videu sa zahráme Ladders Obby Hard. A prepáčte mi za to, že som už dlho nenatáčal videjka, lebo som bol proste stanovať aj na chate. A tak si tu zahráme takúto minihru na Robloxe. Nezabudni dať like, odber, zdieľať video a napísať do komentára, čo by som mohol natočiť také dačo na budúce a my zapíname hru. Neviem, o čom to je, lebo to hrám prvýkrát, ale vidno, že tam môžeme dačo robiť s rebríkom. Takže toto som ja, tento Jožin. Tu nám máme rebrík, neviem. S kým sa... No, akože, what the hell? Čo robí? To sa nedá. Pozrite, čo mi robia s tým rebríkom. Aha, hej. Tu nám mám rebrík. No a tu sa nedá asi skákať, že? Tu sa asi nedá skákať. Nie, nedá. Takže tu budeme mať také viacej hardcore. Wow! Jak som im pomohol. Ty kokso, pozrite ešte ľudia, čo nás čaká. Dostaneme sa hore tam. Najvyššie, jak sa dá. Rebrík numero 1. Ty kokos, nie. To fakt. Ešte čo to... No takže toto je asi slepák, ľudia. Takže sme v slepáku. Alebo skúsim takto plasnúť. Jaj, no, takže sme šli asi do slepáka. Tak, uvidíme. No, mi to zase nedá. No tak. Ty vogo, ja som tu nalagnutý už navždy. No tak spadnem zase, no. To už točím 3 minúty. No, čo už? No, takto. No, yes. Si zo mňa robíš srandu. No tak, no. Keďže som pre vás nenatáčal videjka, tak tu máme aj takú ťažšiu. To je, že trest. Len mi to troška seka, lebo nemám dobrú Wi-Fi. Však ale no tak. A skúsme hitnúť. Ak tam dáte 60 odoberateľov, tak... No tak. Ak dáte 60 odoberateľov ľudia, tak by som bol strašne pyšný a... Napíš ešte... komentom napísali, že čo mám urobiť za videjko. Že čo natočím na ten špeciál. No daj rebrík.
hľadať, kde ísť. Ideme. Ja som taký kvalitný. Proste hráč. Ešte no, pacni. Dobre, už tu. Zase mi nejde spavnúť. Čo je tu? Ľudia, mne to asi bugne. Mám tu slabú Wi-Fi. No tak. Vážne. To si ani cudzie zobrať nemôžem. Ešte zase zobijem. Dám tomu ešte zo pár pokusov a ak sa mi to nevydarí, tak to už nechám na pár D2. To už prehná. Ale no tak, jak to mám zobrať? Keď posledný pokus tomu dám. Už, lebo už točím 10 minút a mne sa to zase dlho striať nechce, ale... No víte, ale halo, on sa vám buď bubne, alebo vám padne, no tak čo?
dobre. Ľudia. Mám nervy. Tak. Asi z tohto videa by to bolo všetko. Ak sa ti video páčilo, nezabudni dať dole like. A natočím z tohto part 2, ak dáte 5 lajkov. A tak zatiaľ čus.